Vítajte u tejto hry. Dnes tu máme takú hru, že si vyberete buď moči alebo čokoládu a to proste sa furt menia jedla. Tu máte šalát, mäsko, chleba, sír a také proste. A potom si to vybereme a budeme fajtiť potom spolu. Takže môžete so mnou vyberať do komentára a chcela by som vedieť, že koľko z vás by si vybralo to isté, čo ja. Tak, môžete ohodnotiť môj skin od 1 do 10. 10 je najviac, 1 je najmenej. Čo to tu máme? Radšej toto nemám rada, suché veci. Pokiaľ by k tomu bolo nejaké mäso alebo nejaká omáčka, tak by, že to dám, ale akože toto je mňam. Ale toto, pokiaľ tam je nejaká omáčka alebo dačo také, tak hej. A je nás viacej, okej. Skúsim teraz to AFK, hej, čo som vám predtým hovorila. Okej, nebuchla do mňa. Dobre. Zatiaľ vyzerá, že som v pohode, alebo ku koncu, keď bude jeden človek, tak sa k ním pridám, aby to bolo, že férka. Hej, no. Hej, teraz utekaj, zdrhaj. To nejde. Prečo všetci tu skáču? Ako dačo, neviem, ako pružina taká. Dobre, je mŕtvý a teraz táto typka má celkom dosť životov. Nie, vyhral s nami. Môj Bože, čo tu máme? Bedne. Za 250, aj tu máme za 250. Nechcem, toto chcem. Tak, ja si na to tak kliknem. A čo mi padne? Ideme hrať. Špagety, alebo špagety radšej tým milujem. Takže máme tieto trapy. Ja chcem tieto trapy. A napíšte, čo by ste radšej. Fajitas, alebo proste prekladu. My sme na špagetách. Takéto mám trápy veľké aj v realite. Nie, vôbec. Mám maličké nechty. A potom môžete napísať, či z tejto hry chcete ešte ďalší diel. Keď hej, tak vám ho natočím kľudne a dajte mi prosím odber. Lebo keď tak nie odber, tak zvonček. Nie zvonček teda. Môžete aj zvonček kľudne. Teraz chcem si dať také, že každú nedeľu každú nedeľu napríklad, ja neviem, o 10:00, tak vám vydám video každý deň, každú nedeľu o 10:00 vám vydám video. Keď nie o 10:00, tak o 1:00 po obede. A keď nie o 1:00 po obede, tak vám ho vydám o 6:00 večer. Takže tak. Ďalšie kolo. Alebo fuj, to nemám rada. Ani som to nikdy nemala. Toto už tu bolo, to je proste klasika u mňa. A vlastne ja teraz hačkujem nový projekt. Spravím vám o tom video, keď také krátke video, keď to budem mať dohačkované.
A ja sa teraz budem snažiť neumrieť. Neumrieť. Trápi proti trápam. Ja sa idem schovať takto do rožku, bo sa bojím. Prosím, zavidej. Nie. Ja inak umriem, mám parito a vyhrali sme. L. Tak, ideme si, nemám dostatok. Na túto hru si dám túto sekerku. Nekladivo, nedrápi sekerku. A nebojte sa, po Vianociach bude mať lepšiu techniku. Bude lepšie počuť, proste aj tak. A proste tu máme, to čo je? Radšej bageta, koža. Keď je chrumkavá, to mi nevadí, a keď nie je chrumkavá, tak ale toto fakt neviem, čo je. Baget, potato. To vyzerá divne, toto radšej. 4/4. Dobre, skúsim to nejak vyhrať, alebo niekoho aspoň zabiť. A môžete mi ešte napísať, že či chcete kratšie alebo dlhšie videa. Ja umriem. Prosím, nech nikto nejde za mnou. Nie, umrela som to fakt. Dobre, ešte jedno video. Jedno video. Ešte jedno kolo a to bude všetko. Som sa tak rozhodla. Takže tu máme anglické jedlá, super. Ten koláčik by som si dala. Teda ten muffin. OK. Vieš čo? Toto vyzerá lepšie. Môj Bože, ja sa bojím, že budem iba jedna proti neviem koľkátím. Proti celému serveru. Lebo som hneď prvá v rade. Ježiši Kriste, Pane. Sme dvaja na 2. OK. Skúsim vyhrať. Nie! Niečo mi išlo dopredu. Nie, ja umriem. Super. Tak nič. Ale môžeme si otvoriť ďalšiu bedňu. Schválne, čo nám tu padne na záver videa. S týmto musím dať ešte jednu hru, prepáčte, ale musím dať ešte jednu hru. To je tu na rare, ale ešte je potom legendary. OK. Takže, radšej kolienka. Môj Bože, ja som len tretia alebo druhá. Nie, prosím. Kolienka. Tak to je dobré. Akože aj tam to je dobré, ale nemám to rada suché toto, akože. OK. Dobre, na toto nemám čo povedať. OK, jedna posledná hra. Chcem to predĺžiť aspoň na to 10 minút, bo toto nie je možné, že robím také krátke videá. To tak dlho sa s tým trápim. Mám také krátke videá a dlho sa s tým trápim. Extrémne dlho.
Tak aspoň za moju snahu dajte mi odber alebo iba like. Radšej dám šalát. Som prvá. Môj Bože, pomoc ľudia. Prosím, nech nie som. Posnažím sa dať moju taktiku. Nech ma nikto nebuchne, lebo toto nie je možné. Prečo oni nemajú radi šalát? Au, jau, au, Ježiši Kriste. Dobre, zabite ma. Dobre. Nič. A však prečo som mala tú sekerku? Však ja som si toto ekvipla. Ježiši Kriste, Pane. Toto nebude na dôvod. Čo majú v šope? OK. Nieč. A ideme ešte jedno kolo. Čo tu máme? OK. To veľmi nemusím. Alebo jogurt. Lepšie bude jogurt. Takže jogurtík. A keď budete počuť nejaké dvere teraz, alebo kľúče, alebo proste psa, nejaký hlukot, tak máme v dome psa a práve niekto z mojej rodiny prišiel z vonku, proste išiel vonku so psom a teraz prišiel dnu. Toto bolo celkom easy. Dobre. Tak asi čaute. Budem rada, keby ste dali like, odber. Keď chcete ďalšie videá, tak dajte aj ahoj. Ty si moja fanúšička, či čo? Stretila som ťa. Dobre, ahojte.